Kde si v piči? Som tu. Jak na Sme nejaký ty bronz 5. Aho do piči. No jo, nehrám Jinx prvýkrát. Nie? Vždy keď bola vo fričku, tak som ju hral. Takže skilly sú tu určite. Niekto musel dojesť ten melón. Nebol až taký zlý. Do rána mŕtvy. Som zoškrabal pleseň a... Lese išla prvá dole. V ceste. Tu stoj. Ideme preč. Play, prečo toto nenatáčaš? Ja to nechápem. Ja proste nechápem, ale... Ja mám teraz sebe pokazený melón, takže mne to ide. Nebol pokazený, ale chutil tak. Žltý melón? Áno. Fuj do piči, to neznášam. Prečo? Najväčšie hovno. Tiež som si to myslel, potom mi zachutil, keď som videl tú pleseň. Kámo, ty ich tam ešte vyriadiš. Tak tomu ver. Nie. Minioni ju zabili a ultina zbytočná. Sme ste ho vyjebali. Bol si ojebaný. Ten čogat je aký malý, to je až zlaté. Čogatík. Mini pidi čogatík. Kto je náš čogatík? Kto je náš čogatík? Ja budeme rozmazlávať. Rozmazlávať, ty kokos. Aha, kto tam je? A do nej! Do nej, do černýho. Nie, utekaj. Prečo mi všetci utekajú, ste jednotí? No, neviem. Fakt, nechápem. Utekaj, Jolanda! Ja som sa aj flashol. Lol, tá Irelia. On skončila na rodeu do piči. Blacky LL. LL? LL. LL. Do Blacky Rofl, ona prečo ti jebe? Nie! Dostala stun, utekaj. Zase ulti, ty pič! To je piča. Ona furt do mňa jebne ulti, tá suka skurvená. Zomri! Zomri! A zomrela. Nie! Mohol si dať zóniu, ktorú nemáš. Lucian, tak už ho mám. No. Silne? Čo, on je reálne retardovaný. Kto? Hen ten Raj. Už tam ide the best Jinx. A do nej, do černýho. Badabum. Iluj, Sakťo, máme čas, v pohode. Pozor! Lol, ten flash. Tu budeš. Rofo, do nej, do černýho. Tu budeš. Tohto súdajte, tohto hajzla. Nie! Juhu! Hello! Kurva. Ježiš, to bol kúsok. Ale kúsoček to bol do piči. No damage. On ťa zje, tak mňa. Double kill. Double kill. Utekaj. Počúvaj ma, Draven, hej. Tu je. Aha. Postavím toto. Last Whisper pre tú Sukuvi. Sukuvi? Sukuvi. Suka.
Hej? Ema, pozor na suky. Sukaví. Na Sukovi. Sukoví. Však daj mu dačo. Stun alebo čo? Veď kvečko, pičo. No a už tam utekám ja, tak utekaj mi naproti, kúkni sa na mapu. Dobre. Ježiš, to bolo... Najlepšia zóna. Najlepšia zóna na svete, akú som kedy videl. Poď, zec ma. Nie! Koľko mi dal to ultinou? Nafidený. Nie? Nie! Mami. Hej, dajte mi niekto 30 korún. No dobre, ty si jasný. Ja idem. Dobrý deň, ja som jasný. Si tu objednal nejaké tie pošky? Zozadu. Nech nás pojebať. Zezadu. Ty počúvaj ma sem, hej. No tak tá urobila najviac. Ty čo myslíš, že som cukru do piči? Ja nie som cukru. No. O kurva. Tá. Dobre. Demo, počuješ ma? Reálny styl, ty piča, zasraná skurvená Irelia, chodí jebať psa Dorbudy do piči. Dorbudy. Dorbudy. Nepoješ Dorbudy, tak si... Čo povieš? Poviem ti, si kokot. Poď na barona. Dobre. Pozor! Pozor! Ide Veigar. Ja si tam postojí. Pozor! Pozor! Hovorím ti, pozor. Bože, ten Veigar je totálny kokot. Irelia... Report for racist. What? Ona ešte odpisuje, ty kokot, kým uteká, čo ti jebe. Vy retardovaní kokoti, halo. Halo, sú tam retardovaní kokoti? Halo. Áno? Áno, počujeme sa. To tá šakaraka. Kokot. Proste nestílne mi to. Ja potrebujem blúčko do piči. Tak poďme pre ich. Ich tam není, lebo ty si retardovaný. Budem mať double blue. Double blue? Tá nedá. Krčí ti mikrofón. Chrčí ti mikrofón. Halo. Tam to je Pellinghome. Áno, to sme my. Nechaj... Aša. Dobrú noc. Vyhoď mi kokot. Dobrú noc, hovorím. Akože čo? Ona spí? Hej? Ježiši Kriste. Máš to nahrané? Mám. Lebo tento je Maximus Pichasmus. To čo sa tu rozbieha? Odlieta mi notebook. Píšte, však stíhačka. Taktika bude vymenená. No ty si jasný drak. Ty draku. Dobrý, ja som jasný. Poďme ich roztrieskať. Bacha Veigar. Ešte kam nepôjdeš? To je krava. Úplne ti ňuchal za riťou celý čas. Poďme ma tam. Demo. A dobré, aspoň si pušol. No ver sa to napušoval celé. OK.